chuj, on do pičiny. Ale jak tu vyletí, ty chuj? Kurva, to je kokot. Ideme zavrieť. O, ty kokot ešte, to je chuj. Dobre, Už je blízko. zasníme. Nie. Vlastne, on nevyjde. Vyjde. Počkaj, zasni. O kurva. Si to do. Si si mal onu zapnúť, vyšiel by za nami. A pôjde tu. On pôjde tu. No veď jasné, že pôjde tu. Kurva, zase nemaj tu. To je debil, chod do piču, to je chuj. Boha, to je Krista, keď ja som sa statikl robil. A prečo ho tam ženie? Kde? Budeme ho chlapať do piče, ne? Ty si kurva. Čo sa smeje? Ešte mi tam nasere, ty pič. Dávaj, ne? Kurva, to je, čo je chuj. Mám zajebať to metlo, až to bude viac. Ho chyť do ruky. Nápad vícu potom. Ho chyť do ruky. No tak nech sa tam drží vyjebať. Tak ho smeť. A on, nie, zase na chvíľu, to asi takto nepôjde. To je. Skoro. To narazil do toho druhého. Jo. Ty si ho zabil. Koko, to je kurva. Zavri. Do piči, ja to neviem na pivo, kurva. Vyhoď ho, A ne? čo, tak skúci, ale ja to piči, ja sem hrať. Koko, no to je chuj. Boha, do piči, ja dostaneme tu choroby, kurva. Vyhoď ho, nie? Pička. Čo ho vienka zbierať? Zase späť. Čo tam ty máš? Ja sa radšej neviem, ani pozerať. Bola najebala ešte ten radiátor. Lepšie ako Melíšek. Všade to stieklo, čo ty píši? Fuj. Hovno a teče. 22. on nemá cibuľu. Vyhoď ho, nie? Zadné video 2000. Veď vyhoď ho, nie? A čo tam vyhoď? Vyhoď. Máš Tak to ho ký normálne rukami a A ty ho